priebehu úvodnej časti vám predstavím zostavy. Silvestrovský futbal sa vo Zvolene hrá od roku 1954, ale to až neskôr, mužstva nám už nastupujú. Poprosím vás o burlivý potlesk. Áno, nemali sme CDčko s potleskom, tak musí stačiť aj toto. No a už ako tradične... Stojíme. Neúprostnosť a krutosť smrti nám už nieraz dokázala prekaziť radosť zo stretnutia s blízkym človekom, kamarátom, priateľom, hoci aj na takomto silvestrovskom futbale. Výnimku neurobila ani v tomto ročníku. Z našich radov si už po troch týždňoch potom, ako odohral svoj 58. ročník SIFu, zobrala vo veku 55 rokov inžiniera Jaroslava Kelemena, odchovanca a aktívneho futbalistu Zvolena. Ďalším našim blízkym človekom, ktorý nás v tomto roku opustil, bol 78-ročný nestor futbalu zvolenského Prekop Bícha, rovnako vynikajúci futbalista, spadajúci do zlatej éry zvolenského futbalu a v samotnom závere roka skonal vo veku 78 rokov aj bývalý tajomník futbalového klubu Štefán Koštiali. Na uctenie si pamiatky vás teraz poprosím, vážení športoví priatelia, o minutu ticha. Hristý šalky nám ukončil poctu, ktorú sme vzdali našim športovcom. Vážení priatelia, poprosím o slávnostný výkop dnešného 59. ročníka primátorku Zvolena, ktorá nám predvedie, ako sa hrá vo Zvolene. Keď bude treba, tak Lenka Balkovičová nastúpi za ktorékoľvek mužstvo. Tak, ako to robil jej predchodca. Vlado mal väčšie ambície, tento... Ba, už si kúpila, ale to je na autobus podborovú. No, dobre. Takže hrá sa ďalej. Konečne tlak modrých. Štácia sa prihlásila k slovu, ale už je tu opäť protiútok červených, teda mesto v protiútoku. Ktorí na toto podujatie chodievate pravidelne, poznáte aj jeho históriu. Celé podujatie vzniklo úplne náhodou v roku 1954. Aha, je tu krásna šanca pre modrých. Do listiny strelcov, ale zaujímavá situácia stále trvá a toto je zaujímavá situácia, vážení priatelia. Števko Sudimák, aj. Veľmi peknú situáciu, vážení priatelia, aj, opäť to lízalo tyčku. Skutočne zahráva center. A postupným útokom ide opäť do akcie družina modrých. Tento druhý počas je oveľa svižnejší ako ten prvý. Opäť pridanie ako na hokeji. Thank you.
Ano. A je tu velká akcia na Miro. Ajajaj, opäť trošku vedla. Tiež je dobrý, nemá je škoda tu. Loptu. Hráči mesta zvíťazili v tomto prvnú ročníku v pomere 5-3. A na budúci rok, vážení priatelia, keď bude ročník 60. sa chystá veľkolepá show, lebo aby jeden turnaj na Slovensku mal takúto krásnu históriu, to si treba uctiť.